Naša škola vznikla v roku 1992 a už od svojho vzniku sme alternatívna škola katolícka a od svojho vzniku ponúkame vždy niečo navyše. Základná škola má v súčasnej dobe 269 žiakov v 13 triedách pre prvý aj druhý stupeň. Ministerstvo školstva schválilo nový štátny vzdelávací program pre základné vzdelávanie a naša škola sa ako jedna z 39 škôl zapojila v školskom roku 2023-2024 do pilotného overovania. Overujeme náš školský vzdelávací program, na ktorom pracujeme veľmi dlho. Aj príprava estetického a praktického prostredia na prácu so žiakmi je súčasťou príprav pre reformný ročník. Príprava dvoch prvých tried začala už v lete. Vymaľovaním priestorov, osadením nových oddychových zón, novej podlahy, preusporiadaním nábytku, aby napríklad prvky metodiky Montessori, ktorá sa u nás využíva v našej materskej škole, bola pokračovaním aj v základnej škole. Zakúpil sa interaktívny panel, ktorý zastúpi školskú tabuľu. Miesto klasickej kriedovej tabule sa osadili popisovacie a magnetické tabule, aby sa dieťa mohlo rozvíjať cez rôzne podnety. Aby mali žiaci viac možností prepájať vedomosti s praxou, začali sa učiť práci v tímoch a zároveň ich viedli učitelia aj k samostatnosti. Ideme sa spoznávať. Či tak je niečo maličké. Na koníku je sedia vozy. Na výkon, teraz. Ty sa pozor, teraz. Teraz budeme všade okolo nás hľadať živé prírodniny. Ideme sa do štyroch skupín. Ty sa pod písnenok. Ja budem hľadať nejšie prírodniny. Mitro, daj kostičku k tomu, že už odumiera. Iličnatý strom. Neživá prírodnina. Postavíte najskôr každý sám.